19. januára 2006 sa vracali slovenskí vojaci z Kosova po polročnej službe, mali pristáť v Košiciach, no ich lietadlo havarovalo neďaleko obce Hejce, pár kilometrov od Košíc. Výsledok 42 mŕtvych, jeden to prežil. Už dlhšiu dobu som uvažoval navštíviť, pozrieť si toto pamätné a pietné miesto. No ale problém bol s dopravou tam. Vychádzalo mi to len na bicykloch niekde od Košíc. No ale aj tak som nevedel, či sa dá dostať až hore s bicyklami, alebo či by sme ich kdesi museli nechať dole v dedini. No a preto som uvítal ponuku brata Ľuba, ktorý povedal, však nie je problém, doveziem ťa do Hejce a potom aj pre teba prídem. Tak som zavolal Jožka a podarilo sa nám dostať sa na tento výlet. Z tohto vojenského symbolického cintorína som bol pravdu povediac tak sklamaný. Poznám takéto cintoríny na Slovensku aj inde vo svete, aspoň z fotiek. A viem, že ten cintorín má byť taký strohý, jednoduchý, v tom je jeho sila. A obyčajne teda ohradený, pokosená tráva. No a v tomto prípade neviem. V tomto prípade vidno, že sa on nikto nestará. Aj namiesto vojenských krížov, čo v Európe býva zvykom, tu len nejaké maďarské, turulské stĺpiky boli. No a ľudová tvorivosť zrejme jednotlivých príbuzných si každý vyzdobila po svojom. Ja viem, že tí, čo tu zomreli, za to nemôžu, no ale niekto iný by sa mal hanbiť.